Mohli poskytnúť náš priestor takémuto úžasnému nápadu a takéto skvelej prezentácii umenia, ktorú do nášho umeleckého stánku prinášate. Ďakujem za vašu účasť. Nemyslím tým, aby ste už samozrejme odišli, takže vás srdečne vítam v priestoroch foaje nášho divadla, kde je v podstate vždycky ten priestor spojený s tým, že návštevníci divadla sem prichádzajú a sú v takomto veľkom očakávaní, že čo ich za tými dverami a na stage čaká. Takže myslím si, že aj v tejto chvíli vy máte trošku také očakávanie, čo vás čaká s touto výstavou v našich priestoroch. Ja verím, že skvelé 2 mesiace, ktoré budete túto výstavu u nás prezentovať, vystavovať. My sa veľmi tešíme, že ste k nám prišli, že naši návštevníci budú mať možnosť pred našimi skvelými predstaveniami vidieť tieto skvelé diela, ktoré prezentujete. Ja sama som si ich už stihla pozrieť a teraz mám sama problém, že ktorý by som si teda zarezervovala, lebo naozaj mám ich niekoľko. Takže ďakujem veľmi pekne aj tvorcom, pokiaľ niektorí tu nás ste, že je to naozaj prezentácia úžasná, výpovedná a veľmi, myslím si, že na mieste. Teší ma, že je to prezentácia československá, pretože aj naše divadlo sa snaží aj v budúcnosti, aj tak, jak to bolo v minulosti, s Českou republikou ešte stále úzko spolupracovať, takže takisto aj my sa pripravujeme na projekty takzvané federálne. Budeme robiť jeden projekt hneď aj v septembri, taký v podstate federálny projekt Janka Ledeckého, muzikál Jágo, respektíve rockovú operu, ktorú budeme vidieť v slovenskej verzii, čiže aj my tieto československé prezentácie realizujeme. Takže naozaj zdôrazňujem, že aj táto myšlienka je úžasná. Aj názov celej tej produkcie, prezentácie Tvorba lieči je perfektná, ste tu na mieste, pretože my takisto s tvorbou sa dokážeme relaxovať, liečiť, či už teda v rámci interných našich stavov, našich umelcov, ktorým takisto tá tvorba pomáha a takisto vieme tú tvorbu odozdávať ďalej tým divákom. Takže dneska sa tu ja cítim ako host, vy sa tu cítite ako doma, ako pani hostiteľka, takže dovolte mi odovzdať slovo pani Marcelke Barovej zo Združenia ODOS, ktorá by nám odprezentovala tú výstavu za ich stranu. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcela odovzdať jednu veľmi skromnú jesennú kytičku, ktorá trošku možno pícha, ale o to je úprimnejšia. Takže ďakujeme, pretože pre nás tá možnosť, že môžeme mimo stien nemocnice, mimo Ligy za duševné zdravie, kde je úžasné tiež priestora, kde je galéria Nezabudka, ale sem prídu ľudia za kultúrou a dúfam, že toto len umocní ich zážitok. Čiže ja by som vás v mene celoslovenského združenia, ktorého ste väčšinou členom, Otvorme dvere, otvorme srdcia ODOS, chcela privítať na tejto vernisáži. Je to vlastne vyvrcholenie svetového, tej kampane na podporu duševného zdravia. Sice Svetový deň duševného zdravia bol 10.10., ale vlastne sme veľmi blízko tomuto dátumu, čiže toto je taká tá čerešnička na torte, lebo v mnohých vašich mestách boli semináre, diskusie s verejnosťou a podobné sprievodné podujatia. Čiže myslím si, že tieto vaše krásne výtvory, ku ktorým povie kunsthistorička Naďka Kančevová niečo odborné, určite potešia teda každého. Ak si niektorí, ktorí sú dlhšie, s nami spolupracujú, tak si možno pamätáte, že už sme tu mali celoslovenskú výstavu. Bolo to pred, neviem, snáď aj 12 rokmi, tak som veľmi rada, že sme to mohli zopakovať a som nesmierne šťastná, že ste prekročili svoj tieň a v tomto škaredom počasí ste pricestovali z Prievidze, z Košíc, z Považskej Bystrice, čiže naozaj ma to veľmi teší a hlavne aj to, že sú tu aj prítomní niektorí autori obrazov, čiže ani možno viacej hovoriť nebudem, lebo som tak dojatá, že ešte by som to nezvládla. Čiže vítajte, ja poprosím pána
Geisberga, ktorý nám tu trošku ešte urobí takú inú atmosféru. Rozvírim atmosféru. Dobrý deň. Dúfame, nech sa páči. Toľko krásnych slov, ja budem možno hrať. Dobre? Budem najprv hrať možno tak a potom onak. Krajina pred búrkou, v hlave je tichá, slnko mi na večkách bolestne vzdychá. Daj, daj, di, daj, aj, daj, daj, aj, daj, daj, di, daj, aj, daj, daj, daj. Vietor je dobrý, rozfúka vlasy, poviem ti potichu, zomriem tu asi. Daj, daj, di, daj, aj, daj, daj, aj, daj, daj, di, daj, aj, daj, daj, daj. Všetci sa čakáme vo svojich krajinách, v ružových záhradách. Daj, daj, di, daj, aj, daj, daj. Najpovolanejšie, lebo nepoznám tvorbu všetkých autorov, niektorých áno, lebo odkedy som začala spolupracovať s Ligou za duševné zdravie, tak niektorí sa stali mojimi kamarátmi, vidím tu Daniela, Zuzku Ebringerovú. Ja som si teda tak v rýchlosti prešla tú výstavu a môžem povedať na základe mojich skúseností so spoluprácou s autormi, ktorých tvorba tak dnes reprezentuje. Bolo to, myslím, že v roku 2007, kedy som začala s Ligou za duševné zdravie intenzívnejšie spolupracovať pri takej výzve, ktorá sa volala, že hľadá sa talent s cieľom nájsť práve za múrmi rôznych stacionárov a psychiatrických zariadení výtvarne zaujímavé práce. Tá myšlienka vzýšla z iniciatívy vtedy Petra Brajera v spolupráci s Vladom Chordošom, ktorý ma zavolal. A bolo pre mňa naozaj prekvapením, že koľko výtvarne zaujímavých prác sa v týchto priestoroch nachádza. Ja teda nie som psychiatr ani psychológ, takže som tie veci vnímala iba z hľadiska historického. A teda keď som začala so skupinou týchto autorov tak nejak intenzívnejšie spolupracovať, tak bolo pre mňa zaujímavým zistením, že potreba výtvarne sa vyjadrovať sa u väčšiny z nich tak nejak intenzívnejšie prejavila až v dospelosti, adekvátne životnej situácii, nie ľahkej, v ktorej sa ocitli. A začala som tento výtvarný prejav vnímať trocha inak. Uvedomila som si, že práve teda prostredníctvom tvorivosti sa im nejak darí vyplňať samotu a uspokojiť potrebu takej zmysluplnej činnosti. A to je niečo, z čoho sa podľa mňa v súčasnosti možno poučiť, lebo my žijeme v dobe, kedy mnohí z nás sú zvyknutí iba príjmať. A myslím si, že názov tej výstavy je Tvorba lieči. Vidím, že možno, že sme sa ocitli v čase, kedy robiť niečo tvorivé nebude iba terapia týchto autorov, ale aj naša. Toľko. A už ma nesú k vám dlane moje, nebesá sprúdi rovno, lila, lila, lila. Možno som veršom opitý, aj ty tiež hľadáš, čomu veriť dá sa, pramene vody aj ty. Samota, bdelosť, pokora, spása, aj keď ma ona zaleje. Na krehkom dne iba tvoje hľadám, nestratím kúsok nádeje. Hlavičku pod srdce hlbšie vnorím, jam, pam, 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 voda je tmavá, spenená. Nožičky modré mám, prebolené kolená. A vlasy dlhé dám, svoje telo periám. A už ma nesú k vám dlane moje, nebesá spújroná. Lila, lila, lila. Vieš, mal som ťa v srdci.
Thank you.